Ajte, je 5:20 a my už čakáme na kamión, ktorý by mal za chvíľočku doraziť. Už sme v Pravenci a vyrážame teda do Žiliny auta káva. Je tma všade vonku, ako môžete vidieť. Je to nepríjemné, je to deptavé, že je vonku tma. Ale nevadí, my to zvládneme, čo by sme nespravili pre partiu. Takže ja vám hodím potom aj zábery z kamiona a ako ho budeme zdobiť a všetky tieto veci. Takže zatím. No, my už cestujeme, vyzeráme ako taký malý konvoj exceptional, čiže pre nami ide auto, za ním ideme my. A ideme už pomaličky sa dostať cez Klak, ako počasie je príšerné, po správnosti cez Fačkovské sedlo. Počasie je príšerné a budeme musieť určite zemiak umyť, lebo je zahádzaný. Čiže jak som mala aj v storke, že či ste uhadli, že prídeme na dvoch autách, že to bude zemiak a náša malá premiuma, tak ste uhadli, ak ste náhodou neuhadli, no tak to je váš problém. A my sa vidíme asi za svetla, alebo keď budem umývať zemiak. Tak zatím. My sme už dorazili do Žiliny úspešne, akorát Tatík parkuje kaniom. Ideme to nachystať a ja vám budem dávať dostrihy z toho, ako kde a čo sa nám podarilo. Si tam zabrali urobiť? Tento? Ešte nie. Ešte nie? Nie. Jejga. Jak sa vraví sírečka. Možná som robil... Otko, chodí podať tie girlandy. Prosím? Chodí podať tie girlandy. Zlatík, hľadám nočku. Viem, že ho tu mám. Dominika, nie že spadneš. Tak aspoň bude to na videu. A čo? Ale to, ako si išla ako baletka po kladine, tam nemám. Žena, Muž? prečo nosíš kufri štarter z Miatu? Ale sa nebudla vyložiť. Dodaj, by som ti pomohol, len sa bojím, že si zamažem vetru. Pohode. A musím jesť jablko. A vieš, aké chutné šťavnaté? Aj by som ti dal, keby si chcela. Ty had. Ale to nemáš rada jablčko. Ty had. Hot stable. Tu máš bežný čadierok. Ja budem mať čistá. To je čistá špina. Pizza vode. Som sa ale sa to prepáčiť. Ešte jednu, fakuľu. To je čo, jedna či dve? Dve. Nie, to je dlhšie. Ale dúfam, že video z tohto niekedy v januári až dáš. Nie, toto musí byť aj na budúci týždeň. No veď preto. Lebo robíš videa posledné dobe sú všetky neaktuálne. Áno. To nikoho nezaujíma, lebo to už zjedla história. Tomáško, chceš RPG? Áno. Hej? A či mi sa dať po guliach? Reťazom. Ja to poznám, že RCG. Akože reťazom cez gule? Áno, reťazov cez gule. Máme gulia. My sme ono. My sme takí armádni. Tak nás Martini naučili. Ahojte, vy zasterovci. Keď sme ťa videli zozadu od auta, sme sa museli len smiať s tatom. Prečo? Lebo vieš, nevidíš nič, všetko čierne, ale že... Jo. Zastera. A ešte sa usmej. Vieš, sme jak celé. Kývame. Úplne.
Ujo, čo robíte? Odpočívam v pokoji a teším sa na Mikuláša. Jupi, jupi, jupi. A hlavne na snehulienku. Mikulášská otákava za nami, my ideme pomaličky už domov a vidíme sa zajtra na Mikulášskej jazde. Ešte večer sme si pomedzi mikulášske povinnosti strihli náš poldensový večerok, kde sme mali takto s Eliškou vystúpenie škriatko, ale samozrejme tancovali sme aj na opätkoch a myslím si, že to bola taká tá bodka za tým dňom, aby sme boli ešte viac vyčerpaní a mohli sa tešiť na ďalší deň. Ahojte, my už sme v dni 2 na mikulášskej jazde a Veronika mi povedala takú infošku, že sme asi trhli rekordnú účasť, takže momentálne sa presúvame do Kelčova, do prvého detského domova a dovolím si tvrdiť, že takú širokú paletu aut, či už nových, starých, moderných, drahých, športových alebo akýchkoľvek sme ešte nemali, tak potom hoďte kľudne dole do komentára, že ktoré auto sa vám páčilo najviac a či sa k nám budúci rok pridáte. Čaute, co hovoríte zatím? Paráda. Super komunitný vibe. Skrátke tak naša mikulášska jazda. My sme si ešte večer spravili výlet na Žilinské trhy a ukončili sme celú túto jazdu v Čičmanovzeli, ale musím povedať, že naozaj bol to opäť aj raz perfektný zážitok. Neľutujem a teším sa na budúci rok, pretože celý tento víkend na to, aký bol vyčerpávajúci, tak bol perfektný, skvelý, decká boli úžasné a ja verím, že ak toto pozeráte, tak budúci rok sa k nám veľmi radi pridáte. Tak ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.